ako máme odhadnuté prognózy a ako Ružin vypúšťa, predpokladáme, že tá situácia by sa mala zvládnuť, nemalo by dojsť k nejakému ohrozeniu mesta, hlavne teda centra mesta. Krízový štáb zasadal 18. nebude ešte dnes znovu? Tento necháme otvorený, ale iba úplne a čo najmenej, ak sa dá. Lebo neprší, takže mi to teoreticky nemalo ísť, ale... Môže byť podmiky, to môže spadnúť, nechoďte tam. Idem, samozrejme to odfotiť. Že sa to uzavrie, ja to tam aj takto obmedzím, ostane to na minimum. Ale tabule mi dajte, lebo ja to nemám čím označiť. Dobre? Povedal, že jeden jazdný, tá železná, potom nie. No ináč